Takže čaute, vítam vás. Toto je moje prvé video na tento kanál a chcel by som, aby ste mi dali like, odber a môžeme ísť na to, takže dáme si nejaké solo. Tak. Takže dáme si nejaké killy. Nie killy, ale tak, zoberiem zbraň. Dobre, už nemám náboje. Už pôjdeme za chvíľku do hry, mám tu trošku horšiu Wi-Fi, takže niekedy to sekne. Takže sa nečudí. To je ten nový, tento starý. No, toto je OG Fortnite, ale k tomu kráteru chcem ísť, takže skáčem a idem tam. Ale nejdem tam hneď, idem asi na tento kopec. Dúfam, že tam bude nejaká snajpa, aspoň. Alebo nejaká dobrá zbraň aspoň. Dneska by som chcel dať win v tomto videu, ako som už hovoril. Ale bude to trošku ťažšie, lebo natáčam a je to trošku horšie. Je to trošku viac sekané, ale toto je nový počítač a za 449 €, ale ako ten môj starý, na tom by ste už vôbec nič nevideli, takže aspoň dačo nové. Na čom dačo vidíte. Tak, poď. OK. Vyskočím tu. Tu nič není. Aspoň sa tam nejako dostanem. Dúfam, že tam bude aspoň nejaká zbraň. Ani žiadna zbraň. No tak to je čudné, OK. Hlavne ma nemôžu zabiť hneď prvú hľudu, a to bude zase jak. OK. A mám teraz level 12, lebo som to nehral asi rok som to asi v podstate nehral. Teraz som to zase začal hrať, lebo som to nehrával, lebo strašne zasekaný počítač som mal. Teraz to už je lepšie. Ale kde je tá čestka? Shieldy. Nie, shieldy. Kde je tá čestka? Aha, tu je. OK, no aspoň nejaká zbraň, ale nie je najlepšia, takže budeme sa pozrieť ešte niekde inde. A tu je ďalší. Dá sa tam dostať bez rozbíjania? Nejde. Dobre, nedá sa tam dostať bez rozbíjania, takže takže zoberiem si semka čestku. A zasa mi nepadla dobrá zbraň. Ale hovorím aspoň dačo. Takže dúfam, že ma zle nepočujete, ale chcem si kúpiť nejaký lepší mikrofón, lebo teraz nemám mikrofón, natáčam len tak z počítača, takže ak ste na to teraz nepočuli, tak som ako. Aha, je konečne nejaká dobrá zbraň. Lepšia než nejaké tieto. Ja radšej hrávam s pumpami a s takými než s týmito. OK. Tak, takže zóna je kde? Zóna je ďaleko, takže teraz mi nič netreba, ale tam sa vzadu fajti. Čujem, ale chcel by som už niekoho nájsť, aspoň jeden fight. Sýrať a nie chodiť, jak už ide. No a kde je ten kráter? Tam niekde. Tak, dobre. Nejako sa tam dostanem, potom skúsim. Mohol by som už nejakého typka ako nájsť. Lebo to je dosť celá nuda, dúfam, že sa vám bude toto video páčiť, ale
ako toto je moje prvé video také, že, ktoré chcem že reálne vydať. Takže, veď, to nejde. Aha, musím dať asi toto však. No, nejde to. Tu je fight. Ale to je Tilted Tower. Hovorím, hral som naposledy ten Fortnite pred 2 rokmi, takže nie som tam ako najlepší. Ale nejaké ešte tie základy si pamätám, takže asi dobre. Joj, zasa lietadlo. Však sa neotočí. Tam je nejaký týpek, lebo vidím, že strieľa. Laseruje. To čo toľko? Hej, typek. Zoberiem. Ok, dobre, takže prvý kill. No, to bolo také, že... Ok, ak ste ma to teraz nepočuli, tak asi neviem čo. Ok, idem ďalej. Ale už by som nejako mohol... tam sa fajti. Idem pozrieť, či sú tu nejakí týpci. Kde to je? Kde je ten meteor? A tu je. Videl som, že tam niekde pri tom sa fajti, pri tom meteorite. A čo to je s tým meteoritom, že sa tak zastavil? Neviem, môžete mi napísať ak to do komentárov, ale... neviem, či ma vôbec niekto bude sledovať, ale takže... to vidíme. To je. Jak sa tam ľudia dostanú? Aha, tam dostali. Fakt som si tu prišiel pre túto zbraň. No keď... ani čupiek.
to mal. Hej, po dole. Cause for you to be lyrically inclined and to be a steep climber, that'll be an uphill battle, but I'm up like your feet in a recliner, and I think I'm on top. Ďalšieho videa. Čaute.